Nájdi si tiché miesto, kde môžeš nerušene sedieť alebo ležať. Uisti sa, že sa cítiš pohodlne a že tvoje oblečenie ti neobmedzuje dýchanie. Ak môžeš, zhasni svetlá alebo zatiahni závesy, aby si vytvorila upokojujúce prostredie. Zatvor oči a na chvíľu sa sústreď na svoj dých. Dýchaj hlboko nosom a pomaly vydychuj ústami. Predstav si, ako s každým výdychom opúšťa tvoje telo napätie. Začni teraz pri nohách a postupne sa sústreď na každú časť tvojho tela až po hlavu. Predstav si, ako sa každý sval uvoľňuje a stáva sa ľahkým ako pierko. Teraz si predstav, že každý dých prúdi priamo do tých častí tvojho tela, ktoré potrebujú uzdravenie alebo posilnenie. Môže to byť oblasť tvojho srdca, tvojho tráviaceho systému alebo akákoľvek časť, ktorá si vyžaduje pozornosť. Predstav si, že dých je plný žiarivého svetla, ktoré prináša energiu a uzdravenie presne tam, kde je to potrebné. Nechaj túto energiu prenikať hlboko do tvojho tela, kde aktivuje prirodzené procesy seba uzdravenia. Sústreď sa na oblasť tvojich lymfatických uzlín, pod pazuchami, na krku a v slabinách. Tieto uzliny sú kľúčové pre tvoju imunitu, keďže filtrujú lymfu a pomáhajú odstraňovať toxíny z tela. Predstav si, ako každý dých prináša čistiacu energiu, ktorá stimuluje a posilňuje tvoj imunitný systém. Táto energia môže mať farbu jasnej zelenej alebo zlatej, ktorá symbolizuje vitalitu a ochranu.
Keď je tvoje telo uvoľnené a myseľ čistá, začni si predstavovať, ako každý dých naplňa tvoje telo novou energiou. Predstav si, že táto energia je ako svetlé, žiarivé svetlo, ktoré vyplňuje každú časť tvojho bytia. Cíť, ako táto energia posilňuje každú bunku, každý orgán a každý sval. Je to energia, ktorá prináša nielen fyzickú silu, ale aj mentálnu jasnosť a emocionálnu stabilitu. Pomalým, hlbokým dychom si uvedom svoje okolie a fyzický kontakt tvojho tela s podložkou alebo stoličkou. Keď si pripravená, jemne otvor oči a ponaťahuj sa. Vráť sa do svojej dennej rutiny s pocitom obnoveného zdravia, jasnej mysle a nového prívalu energie.